Čaute, motorajďáci, vítam vás pri ďalšom našom videu, v ktorom vám predstavím jednu novú zaujímavú značku, o ktorej ste pravdepodobne ani nepočuli. Nepočul som pred takým mesiacom dvomi o nej ani len ja, aj keď počul som dosť veľa toho už o výrobcovi, ktorý stojí za vznikom tejto novej značky motocyklov. Budem hovoriť o výrobcovi, o firme Longines. Longines je pomerne známy výrobca motocyklov, štvorkoliek, motorov v Číne. Vypracoval sa rokmi natoľko, že dôveru do tejto firmy vložila aj spoločnosť BMW, ktorá si dala práve u tejto spoločnosti vyrábať neskôr niektoré motory a vlastne vyrába ich tam dodnes. No a za mnou už môžete takto periférne zbadať najväčšiu, najnovšiu novinku pre túto sezónu, ktorú tento výrobca pripravil. To, o čom budem hovoriť, je ale značka, ktorá sa volá Vogue. To je taký, tak by som to povedal, taký slovenský názov. Neviem, či ten výrobca chcel využiť nejaký anglický, nejaký Vogue alebo Vogue. Presne ako to pomenovať, ja to budem nazývať zatiaľ Vogue. Pod touto značkou sa vlastne Longines v poslednej dobe rozhodol vlastne priniesť svoje vlastné motocykle. Pošuškávalo sa dosť, hovorilo sa o tom, že Longines pracoval spoločne s MV Agustou, že by vlastne vyrábal malé a stredné kubatúry práve pre MV Agustu. Z tejto dohody nakoniec teda zišlo a Longines teda prišiel s vlastným menom, vlastnou značkou a s vlastnými modelmi. Ten príchod do Európy bol paradoxne zo západu, takže asi pred dvoma rokmi sa začali tieto motorky distribuovať a predávať a aj testovať, aj ponúkať v Nemecku a Francúzsku a podobných teda západných krajinách. A teraz vlastne po dvoch rokoch prichádza už aj na český a slovenský trh. Máme tu vlastne novú firmu, nového importéra, ktorý v minulosti spolupracoval s Longinom a s jeho napríklad štvorkolkami a tak ďalej. Takže vďaka nemu sa dostávajú tieto zaujímavé stroje aj ku nám. Toto je motorka, ktorú som zároveň teraz pred chvíľou vyzdvihol aj na test, takže môžete sa tešiť neskôr aj na test. Ale v tomto videu vám skúsim okrem toho predstavenia toho výrobcu samotného predstaviť aj takých tých základných 5 modelov, ktoré tá motorka, táto značka ponúka. Tak a začneme rovno 650-kou. Vogue 650 DSX je názov tohto modelu. Je to cestovné enduro, ktoré poháňa štvortaktný, samozrejme, jednovalcový motor z výhového objemu 650 kubíkov. Ten motor, keď sa na neho pozrieme, náramne pripomína motor Rotax, alebo motor, ktorý používala BMW v 650 GS Dakar, ktorý sa práve vo firme Longines neskôr vyrábal. Longines dokázal tomuto motoru spraviť vlastne normu Euro 5 a priniesť ho teda späť, vrátiť ho teda späť na trh, keďže Bavorák už tento motor neponúka. Motorka je inak pomerne zaujímavou vybavená. Začnem pekne odpredu, a to pod voskom. Pozeráme sa, máme tu upside down vidlicu, a o podvozok sa postarala značka KYB, alebo teda Kayaba. Táto vidlica nie je nastaviteľná. Vzadu máme peknú hliníkovú kývku a centrálny tlmič, ktorý je tiež od Kayaby. Pneumatiky mohli ste si všimnúť Pirelli Scorpion Rally STR. Kolesa, tradičná kombinácia 19 a 17. Ukazoval som brzdy, tie sú japonské, od Nissinu. A samozrejmosťou je systém ABS, ktorý je od Boscha. Takže treba povedať, že motorka má veľmi slušnú výbavu. Nájdeme tu LED svetla, nájdeme tu plne farebnú TFT prístrojovku, dokonca ukazuje aj tlaky v pneumatikách. A v sériovej výbave je tak, ako ju vidíme, takže vrátane tohto padacieho rámu. A rovnako v sériovej výbave je aj hlavný stojan. Takže veľmi zaujímavá výbava celej motorky. Tá hmotnosť plne natankovaného stroja, vrátane teda 18 litrov benzínu, je 219 kg, čo teda nie je najmenej. Výrobca udáva spotrebu okolo 4,2 litra na 100 km, takže takisto zaujímavý údaj. No a to, na čo čakáte všetci, je samozrejme cenovka, a tá je okolo 6800-6900, určite teda pod 7000 eur.
Ďalšie modely značky Vogue vám predstavím už skrátke. Môj pôvodný plán bol natočiť vám ich všetky pekne po kope, ale zmarilo to počasie a veľký dážď, veľká búrka v Bardejove, kde som mal pôvodne toto video natáčať so všetkými štyrmi modelmi. V ponuke je ďalej motor dvojvalcový 500 a s ním vlastne značka Vogue pripravila dva modely. 500 DS je model cestovného endura a 500 R-ko pochopiteľne je teda naháč. Ten motor je dvojvalec, má 471 kubíkov, má 34,5 kW, takže tesne pod tú stanovenú normu pre A2 vodičáky, až 34,5 Nm 6-kvaltovú prevodovku. Ten motor pre zmenu hodne pripomína motor Honda CB500. Presne Longcin tento motor dodáva aj do modelu Java 500 by RVM, takže je to presne ten istý motor, ktorý nájdeme aj v tomto motocykli, ale ten zvyšok tej motorky je inak skonštruovaný ako spomínaná Java. Pokiaľ ide o to DS-ko, tak obuté je na 17-palcových kolesách, rovnako tam má brzdy Nissin, ABS-ko od Boscha a takisto celý podvozok od Kajaby. Cena toho Adventure modelu je 5699, takže pomerne zaujímavá cenovka. Naháč má rovnaký motor, takisto LED svetla, má samozrejme nižšiu hmotnosť, 198 kg vrátane plnej nádrže a o trochu nižšiu cenu 5399 eur. Samozrejme, Vogue má v ponuke aj menšie modely pre začínajúcich jazdcov. Sú to modely Vogue 300R, čo je typický moderný naháč, a Vogue 300 AC, čo je pekne strihnutý taký retro café racer. Obidve tieto motorky poháňa jednoválec 292 kubíkový so 6-kvaltovou prevodovkou, ktorý poskytuje 19 kW, teda 26 koní a 23,5 Nm. Motorky sú rovnako celku pekne vybavené, nájdeme tu LED svetla, dvojkotuč vpredu a jeden kotuč vzadu, samozrejme ABS-ko od Boscha a USD vidlicu. Motorky vážia plne natankované, vrátane 15-litrovej nádrže 170 kg. Tieto 300-ky sú teda dostupné v dvoch prevedeniach, podľa mňa veľmi dobre a veľmi pekne zaujímavo vyzerá práve model AC, ktorý je tiež jedným z tých, ktoré si verím, že vyskúšame. Toľko teda odo mňa pre toto krátke video. Verím, že som vám ukázal niečo nové. Značku Vogue ste pravdepodobne nepoznali, rovnako ako ja. Ja som o nej nevedel ešte pred dvomi mesiacmi, povedzme. Som sám zvedavý, ako sa aj táto 650-ka ukáže v teste. Tie prvé dojmy sú veľmi dobré, pretože má veľmi pekný motorický prejav toho jednovalca. Uvidíme, ako si tie motorky budú počínať v teste a zároveň samozrejme, ako sa budú páčiť vám. Takže nezabudnite a nebojte sa s nami podeliť o vaše dojmy aj z tohto videa, teda čo si myslíte o týchto motorkách a či by ste sa na ne išli pozrieť. Tá predajná sieť Vogue bude sa rozširovať, takže verím, že čoskoro si tieto motorky budete môcť pozrieť aj vy na rôznych miestach po celom Slovensku. Tak vás pozdravujem z tohto krátkeho videa. No a vidíme sa na cestách a ako vždycky ďakujem za to, že sledujete naše videá. Tak vás pozdravujem, majte sa pekne. Čauko!